V dnešnej dobe počúvame veľmi často, že je doba ťažká. My to ale nie iba počúvame, ale aj to vnímame, aj to zažívame. Jednak je obrovská záťaž na partnerstva, na manželstva, pretože 2 roky sme boli zatvorení v covide a teraz sú tie dopady. Takže rozvodovo sa zvyšuje, partnerstva sa rozpadávajú, tí sa potom hlásia k nám do poradne, že ako to riešiť. A zároveň ceny sa zvyšujú, ale nejako tie platy sa k tomu nezvyšujú adekvátne a teda klesá naša životná úroveň. Čiže všetko obrovský tlak na nás zvonka, ako keby niekto do nás hádzal také šípy a my už nestíhame sa uhýbať. To je všetko tlak na našu psychiku. Čo neviem ovplyvniť, to sú ceny v obchode. To pravdepodobne ja neovplyvním, aby sa nezvyšovali, alebo respektíve, aby sa znižovali. Ale čo viem ovplyvniť, čo viem pre seba urobiť je to, aby som trošku pracovala so svojím vnútorným zdravím, so svojím duševným zdravím. Aby som spracovala so svojimi myšlienkami a so svojím mozgom tak, aby som čo najviac zvládala, ako sa dá, ten externý tlak. Takže aby som bola ja OK, aby som sa aspoň pokúsila byť v poriadku a OK na to, aby som vedela rýchlo a dobre reagovať. Aby som mohla mať dobré vzťahy, aby som mohla mať hojnosť, aby som si vedela dopriať aj nejakú pohodu, aby som bola spokojná a šťastná v tejto dobe, robila dobré rozhodnutia, aj keď som napríklad pod tlakom. Chcem mať dobré vzťahy, chcem mať dostatok, chcem mať hojnosť, chcem mať pohodu, chcem dobre spávať, chcem mať kľud, všetko chcem mať. A preto by sme vás veľmi radi chceli pozvať na úžasný projekt od Power Coachingu. Chcem mať 2-dňový seminár, kde budeme pracovať so svojimi 6 vynikajúcimi odborníkmi, ktorí vám ponúknú ten pohľad, ako zostať v pohode, ako nestagnovať, ako pracovať so svojím duševným zdravím, aby ste si mohli navodiť tie dobré vzťahy, tú hojnosť, ten úspech v práci, ale hlavne to duševné zdravie. Srdečne vás na tento náš veľmi pekný, jedinečný a veľmi, veľmi praktický projekt chcem mať, pozývam. A čo je na tom najlepšie? Že za 2-dňový seminár s takýmito obrovskými odborníkmi budete platiť len 9 €. Teším sa na vás.